Paus, tu je piesne Jana. Veď tu je piesne Jana. Jej, aké. Pozrite na to. No, už je zima. Vidíte tam je tu chatka. Hej, dobre, ideme dnuka, lebo zima je vonku. Vlastne vonku je zima, aby sme... Neprišli sme sa na to, aby sme behali, ale... Ja som len chcel odfilmovať len tento kúsok. Čo tam je? Tam nevidno nič. Dobre. Dobre, stačí. Ešte filmujem tohoto jaštera. Jašterika, trošku takto. A tu je, no. Takže zase... Keby som mu dačo zelené ukázala. Aha, pozri, teraz. Zase telefón. Haló? Nie, to Tuska zejde. No, počkaj, že chcem za Ale to teba. by sa mu páčilo. Áno, som vlastne. No tu je, pozri sa, jašter. No zakývaj mu s tým. A aký je veľký. Ešte sú, či už išli? Dobre.